Zdravím vás, ja som Poptain a v tomto dieli si postavíme karaván. Takže pustíme sa na to. Dáme si takto dva bloky, vrti, zabudol som stone slaby. Teraz si odpočítame 6 blokov, čiže 1, 2, 3, 4, 5, 6. Na 7 položíme to isté, čo tam. Teraz to vyplníme. Takto. Potom dáme sleby ešte aj dopredu, aj dozadu, takto. Takto 3. Teraz si zoberieme hociakú farbu. To už je len na vás. A takto to položíme. Okolo, po obvode toho. A tu nás necháme medzeru na dvere. Teraz si zoberieme pilarový kvarc, alebo hociaký kvarc, to je na vás. A položíme ho takto, aby mal pasiky tak šikmo. Teda, trepem. No proste takto. Teraz ma nenapadne výraz toho. Dobre. Tak. Teraz na to dáme zase takto po obvode tú farbu, ktorú ste si zvolili. Ja to stávam z toho kleju, pretože sa mi to tak viacej páči. Dobre. To by sme mali. Teraz toto dáme preč a zoberieme si kvarcové schody, nejaké tieto glasspejny. Ja preferujem čierne, pretože mne sa to tak viacej páči s čiernymi. Ale vy si môžete samozrejme zvoliť podľa vás farbu. Dáme si takto schody. 3 dopredu a takto 2 ešte okolo toho. Dozadu si môžete dať tiež tak isto, alebo len takto 3. Ja si to zvyknem dávať takto. A teraz si zoberieme toto. Tú istú farbu, ktorú ste tam použili. A dáte ju ešte jednu vrstvu takto. Fajn. Teraz si zoberieme slaby, kvarcové, alebo aké. Ja to budem teraz kombinovať s klejom a kvarcom. Čiže si zoberiem kvarcové. A dám ich takto navrch, vyplním tú medzeru, jak keby. Tak. Teraz ideme do interiéru. Dosť vysoký strop to má, jak pozerám. Môžeme si sem dať kľudne glowstone, ako osvetlenie, hej. Takto. Potom môžeme to dať ešte takto znútra, o jedno nižšie, o pol bloka nižšie. Fajn, teraz si zoberiem nejaké dvere. Ja si sem dám takto brezové dvere. Teraz si môžeme zobrať napríklad postel a čestku. Čestka a postel. Môžeme si sem dať takto. Postel a čestku. Alebo si to môžete dať takto a takto. Alebo si to môžete dať takto. Takto. A takto. Hej, to je na vás. Ale skôr by som dal tú pec dozadu. A potom crafting, pretože keď by som sem dal takto pec, tak tu trčí takýto oblúk z toho, takže neviem, mne sa to veľmi nepáči, ak to tam je. Sem to dám ešte o jedno nižšie a zoberiem si schody. A dám to takto. Alebo to dám takto. Alebo to je jedno. Tak, to by bol interiér, teda ešte nebol. Ešte jedna vec. Ešte sedadlo pre ryti, pre vodiča. Takže minecart a raily. Hop, hop. Hej, normálne sedadlo. Tak, teraz sa postaráme o vonkajšok karavanu. Takže budeme na to potrebovať stringy, nejaké pomocné bloky a bránky. A koberce. Keďže to mám zladené do takej šedobielej, tak použijem asi tú sivú a bielu. Tu šedú teda, no to je jedno. Sem si dáme bránky. Takto. Som asi nevyriešil, alebo aj vyriešil, to je jedno. Sem si dáme takto stringy. Lebo potom sa na to pokladá koberec.
a to sa dá. Takto do vzduchu proste ten koberec nepoložím, ale už keď je tu string, tak ho tak položím, čiže na to tam slúži ten string. A môžete si to dať takto striedavo, alebo si tam môžete dať proste jednu farbu, to už je na vás. Tak, to by bolo zvonkajšku, ešte si zoberieme čudlík, button a dáme takto na kolesa. To vyzerá jak také tie puklice, alebo jak to mám nazvať. Potom si zoberieme ešte item frame, toto cedulku. Potom môžete čiernu, teda červenú a bielú vlnu. Sem dáme, tá cedulka poslúži ako poznávacia značka. Dozadu dáme červené svetlo a dopredu dáme biele svetlo. Alebo tam môžete dať žltú vlnu, to je na vás. Teraz si zoberieme napríklad rebrík, hej. Toto nemusí byť, to ma len teraz tak napadlo. No, to je jedno. No, karavan. A ešte si môžeme dať sem slnečník zatvorený. Toto už myslím, že všetci poznajú. Môžeme to dať takto, takto divne zladiť. Bam. Tak, zatvorený slnečník. Potom si sa môžeme dať nejaké stoličky, napríklad. Hej. Také stoličky v úvodzovkách. Nejak ich dodekorovať môžeme. Napríklad týmito item framey alebo cedulkami. Potom môžeme spraviť ohnisko, aj netherrack, cobblestone a zapalovač, keby som vedel, kde je, tu je. Môžeme ho dať napríklad sem. Hop. Celkom dobre to vyzerá. Tak a to už by mal byť asi celý karavan. No, tak to bude všetko. Tak ja dúfam, že sa vám toto video páčilo, ak som vám týmto videom pomohol k tomu, ako ho postaviť, alebo ste to už vedeli, len ste sa chceli ešte na niečo pozrieť, ako ho dodekorovať, alebo podobné veci, tak určite nechajte like. Ak vás tieto videá, ak vás moje videá zaujali, tak určite ma podporte odberom, komentujte, zdieľajte, teším sa na vás u ďalšieho videa. Čaute.